Vaše zásnuby na námestí svätého Petra boli iste romantické. Večer bol, myslím, že tak to bolo fontána, všetko romantika neskutočná, ale v Lorete dostali ešte väčší význam, väčšiu hĺbku. Loreto je spojené s domom nazareckej rodiny, miestom obyčajného života Márie, Jozefa a Ježíša. Nie chrám plný veľkoleposti, ale domov. A práve to je obraz manželstva. Manželstvo totiž nestojí na veľkých životných chvíľach, ale stojí na každodennom domove. Na rozhovoroch, na odpustení, na spoločných raňajkách, na spoločnom prežívaní únavy z práce, tichu, modlitbe, vernosti v obyčajných dňoch. Nie len v tých špeciálnych, ale aj v tých obyčajných. Ja, Peter, beriem si teba, Slavka, za svoju manželku a sľubujem, pred všemovúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, že ťa budem milovať a ctiť vo všetkých dni svojho života. Ja, Slavka, beriem si teba, Peter, za svojho manžela a sľubujem pre všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť vo všetky dni svojho života. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka. Milí novomanželia, teraz si môžete dať svoj prvý manželský bosk. Telescope onto the land we call ours, hands untethered by the love that brought our beating hearts into this spinning world, hidden there like undiscovered pearls. Hovorí sa, že manželstvo je o kompromisoch. Napríklad, že Slavka hovorí, urobíme to takto a Peťo povie, súhlasí. U nás v rodine sú ženy silné, temperamentné, cieľavedomé. A keď treba, vedia si aj poriadne presadiť svoj názor. Takže Peťo, ak niekedy budeš mať pocit, že je doma trochu hlasnejšie, nie je to hádka. Je to len náš spôsob komunikácie. A povedzme si pravdu, aj pre tento adrenalín nás tak milujete. Ale jedno ti môžem slúbiť. Za týmto všetkým je veľa lásky, starostlivosti a vernosti. A keď si raz súčasťou tejto rodiny, už ťa nepustíme. Láska nie je len o veľkých gestách, ale najmä o maličkostiach, o pochopení, podpore, rešpekte a o tom, že si navzájom stojíte po boku aj v ťažších chvíľach.